Teraz si opíšeme rýchlu krížovú skúšku na podložnom sklíčku, ktorá sa často používa na zistenie kompatibility krvných skupín. Na podložné sklíčko do stredu umiestnime kvapku fyziologického roztoku. Obaja dobrovoľníci si vydezinfikujú prsty a pichnú sa pomocou lancety. Jeden z nich kvapne kvapku krvi napravo a druhý naľavo. Všetky 3 kvapky premiešame a po niekoľkých minútach odčítame výsledok. Pri nezreteľnom výsledku môžeme na overenie aglutinácie použiť aj mikroskop. V našom prípade vidíme, že po zmiešaní nastala aglutinácia. To znamená, že antigény AB0 a RH týchto vzoriek krvi nie sú kompatibilné. Antigény AB0 a RH systém hrajú kľúčovú úlohu pri transfúziách a transplantáciách orgánov. Krížová skúška je testom na potvrdenie kompatibility AB0 a RH systému v krvi darcu a príjemcu.